No, ďalšiu časť, čo som sa rozhodol nejakým spôsobom opraviť, je vlastne toto tu. Hej. Tento vstup pre hadicu. Čiže to je poprelepované. No to je dobré. Tá spodná časť zatiaľ ju beriem ako dobrú. A toto vyrežem preč. Hej. Tak uvidím, čo to spraví. Tak, podarilo sa to. Otvoril som aj časť prahu. Ale túto časť vlastne budem robiť, až keď budem nosník meniť, lebo tu je toho viacej, takže budem to musieť nejako vymysleť. To ani privarené nebolo. Kus plechu hodený na miesto výstuhy. Takže tak. Tak toto vyzerá. To je tá zavádzacia nejaká časť na tú rúrku odzdušňovaciu. Takže takto. No, ďalšia vec, čo sa mi podarilo ako tak zavariť, je vlastne táto džúra. Ani sa to nedá zaostriť poriadne. Takže aspoň ako tak, aby tu nebola. Hej. Musel som to len takto preplatovať, lebo ja som bol rád, že sa tu vôbec ako tak zmestím. No. Takže ešte sa to obrúsi. Tak ako vidíte už z tohto záberu, pustil som sa do nosníka nápravy. Vlastne toto som samodel vyrezal. Vidíte, že to je už úplne chytené. Bolo to prevárané 5 krát. Nedalo sa to natáčať. Tu je tento nový. Ten je síce nový, ale nepasujú dierky, takže meral som vlastne ten nosník, uloženie šroubov, je tam 0,5 cm sklz, ale to sa dá ešte nejako vyhnúť, čiže toto by nebol problém až taký. Takže uvidím, jak sa mi to podarí spraviť. Samozrejme nenatáčal som to, lebo tu je ten nosník, tam, kde sa vlastne tie šrouby šrobujú. No, zistil som to, že bolo to vlastne opravované, hej. A ja sa to vlastne pokúšam teraz zosilniť. Prvá časť zosilnenia bude znútra a druhá časť bude vlastne vlastne z vonkajšej strany, jak je prach. Takže bude to také na dvakrát. Prvýkrát sa spraví teraz a potom, keď sa budú robiť tieto prahy, tak vlastne vtedy sa zosilní táto časť, hej. Takže je to takéto na dvakrát robota, ale inak sa to nedá proste, no. Ja teraz nerozoberiem púl auta a zase tu budem mesiac na dlhšie. Takže bola taká dierka, to som to preváral vlastne potom z vnútornej strany od prahu, to celé zosilním až vlastne poza tento diel. No ale chcem sa nám toto takto ukázať, jak to vlastne je.
Vidíte, koľko tu je prachu. Bohužiaľ, nedá sa to natáčať. Nedá. Je to katastrofa, no. Takže, zosilnenie. Takýto kúsok plechu. Jeden pôjde tu. Približne takto nejako. No a tu pôjde takýto kúsok. Čo som toto dal, dobre. Dobre, je to, dobre. Som sa zľakol, že som to zle vymeral. No, trošku sa to popriklepuje, hej, keď sa to bude. Lebo to je. Áno. Čo sa týka tých šrób, jak som vlastne prišiel na to, no, mali by byť identické, práva, ľavá strana, hej. Mali by byť rovnako vzdialené. Čiže tu je takýto bod. Odtiaľto som dal meter. Po prvý šrob. Po prvú maticu. Potom po druhú maticu. Potom tu je tretia matica. Tak som to takto vlastne premerával a zistil som, že tu je pol centy. Čiže asi takto. Potom skúsim to nejako chytiť. Aby to malo byť dobre, no. Aby boli vlastne rovnaká vzdialenosť od toho bodu. Takisto som to skúšal túto z druhej strany. Ja tu som to vlastne meral. Tu je jedna matica, druhá matica, tretia matica. Hej, vidíte, ešte toto som vám neukázal. Tu som vlastne preváral, ešte to mám takto nahrubo. Hej. Nakoniec som sa rozhodol, že vymením aj tento trojuholník malý. No, takže takto to musím ešte obrusiť, ale už dneska som sa na to vykastal. Tak zase som v garáži, zase to opravujem. Trošku som tu plátal vlastne, takýto kúsok mi tu chýbal. Hej. Ešte to nemám obrusené. Neviem, či to bude vidno, takto zo spodu som to chytil. Takto zo spodu som to chytil. Z vrchu to vyzerá takto. Nechcel som do toho extra nejak veľmi liesť, lebo viem, že by to zle skončilo. Keďže ten plech je taký, aký je. Tak som to aspoň takto chytil. A ako vidíte, pretrel som aj tú časť, vlastne kde pôjde ten nosník. Je to už takto ošetrené so základom. Túto časť som zosilnil. Tu bol taký strašne slabý plech už. Ponatieral som to znútra, zvonku. No a ako vidíte, tu som dal vlastne takúto zosilujúcu záplatu. Jak som len najlepšie vedel, tak som to tam pichol. To sa zakrie, to nebude vidno, lebo tu bude ten plech nosníka. No a tiež som premeriaval tieto otvory. Vlastne všetko je v poriadku. Len vlastne tento rozmer od tohto bodu k tejto matici je o 0,5 cm alebo 4 mm sklze. Je tu dole. Malo by to ísť. Takto to chytím. Takto hore by to malo ísť. Takto. Hej. Vtedy to bude dobre. Ale to nie je až také strašné. Hej. Takže takto som to nachystal. Trošku to pri tom vyrezávaní chytil, no ale nevadí. Je to ošetrené odrdzovačom ešte predtým. No, takýto kúsok, ale kašlem na to, lebo to tam sa aj tak nedostanem nejako, len si to dohodním.
Takže takýto kúsok pretrel som, no a potom sa budeme chystať vlastne ešte, musím toto ukotviť a budem vlastne chystať už plech na privarenie. A čím skôr stať to zo spodu vypadnúť, lebo to už je na nervy toto. Tak ďalšia trápota, čo ma postretla, je vlastne nejaké umiestnenie toho plechu nosníka a je to hotová katastrofa, pretože vôbec to nepasuje. Nie, že by bol výlisok asi celkom dobrý, no kto vie, není to už originál, hej, ale keďže tu už bol zásah, tak je vôbec problém nejako sa to tu trafiť. Takže potiaľ mi to takto vyšlo, toto sa potom spraví, to nič, to je to najmenej, hej. Tu mi sedí mi aj tento ohyb, 2 dní sa s tým trápim, aby mi to sedelo. Tu viac menej, áno. Tam sa to ešte potom pritlačí, tak snáď sa to nejako chytí na ten bod. No najväčší problém bol vlastne, nepasovali vlastne tieto šroby, či vlastne matice, otvory na matice nepasovali na tom plechu. A vlastne nemohol som k tejto bočnici to nejako prichytiť, hej. Tu som to musel rozpíliť, vypílil som vlastne túto časť, tú bočnú časť, no lebo inak by som to tam nejako nedal. Tak takto pomaličky formujem, tu som vyformoval vlastne túto, toto mi tu viac menej sedí, zase mi trošku nesedí tu, ale to už potom nejako sa pokúsim docentrovať, to už bude tak menej roboty, hlavne toto, aby sedelo, hej. Plechy sa dajú naspäť, len bude s tým robota, musím to znovu zavariť. Takto. To bude jeden plech. No a ukážem vám tie šroby, že to mi to vôbec nesedelo, áno. Ukážem vám vlastne, stadiaľ som to odrezal, takže pozrite sa, v jakom úhle to je vlastne, hej. Tak by to malo byť normálne. Takto, áno. Takto. No, tento spodný ešte dajme tomu, že sedí. Už teraz sedí, hej. To nesedel vôbec. Áno. Ale vidíte, v jakom úhle to je, že tam je tam... Nie je to tak, jak by to malo byť, hej. No a tieto vrchné, jak to bolo? Tak to bolo, no. Tieto vrchné otvory na šroby úplne prekrýva cez šroby, či vlastne cez matice, hej. Tieto otvory na matice sú úplne mimo a takže tu je ten hlavný problém, že to nesedí. Takže ja to skúsim teraz nejako prichytiť, túto bočnicu už. Privarím a vlastne túto spravím takú lištu s vyvrtanými otvormi na tie matice. No a potom by som to vlastne už chcel celé prichytiť. Podarilo sa ten bočný plech privariť. No, pribodovať, hej. Je pribodovaný. Vlastne ja som ho musel rezať, lebo inak by som to tam nedopasoval. Asi 4 mm som z neho nakoniec musel ho skrátiť, aby mi tam sadlo. Čiže tak je to stočené vlastne. Takže ja to ešte prevarím a
Potom sa to obrusí, no a potom budem vlastne robiť tú ďalšiu časť, áno. No. Tak ako ste videli, vyrezal som tie otvory vypúšťacie. Takže toto potom ešte všetko doladí, hej. Aby to bolo trošku také realistické. Tak ďalšia vec, čo sa mi podarila, je vlastne vymeranie tých nových otvorov na šroby na tom nosníku, keďže celý nosník musím prerábať. Takže vytvoril som si takúto šablónu. No a podľa tej šablóny som si vyrezal plech, vyvrtal otvory na šroby. No a potom už po priložení a bodnutí na karosérii som si to vlastne nachystal na zváranie. Ano. Tak tu vidíte nosník, vlastne plech nosníka zadnej nápravy, konkrétne na pravej časti auta. Musel som ho upravovať, ako som vám už ukazoval, hej. Tadiaľ som ho rozpílil. No a vlastne túto časť som celú dorábal. No a teraz vlastne zas do toho stredu privarím túto časť. Hej. No a už tým pádom bude nosník hotový. Takže prevarené by bolo. Teraz sa to obrusí. No a by to malo byť hotové, hej. Zo spodu to takto vyzerá. No. Môže byť. Spravil som ďalšiu časť. Vlastne je to taký nábeh, kde ide vlastne táto odvzdušňovacia hadica.
to vyzerá. Je to len jedna časť, potom tam príde ešte ten zákryt, hej. Ale tu vám chcem ukázať vlastne, ako to vyzeralo predtým. Takže môžete porovnávať, hej. To bolo nejak takto. Daný tvar som prv chcel robiť z plechu, ale nakoniec som si to rozmyslel. A využil som takúto rúru, ktorú som rozrezal na dva časti do takéhoto tvaru. Jednu časť som vložil vlastne do tejto ako nábeh a druhá časť vlastne príde ako taká krytka, áno. Tu sa dá ešte plech. Takže celkovo to bude takto vyzerať, približne ako to bolo. No a zakryjem ešte túto časť a potiaľ to sa to uzavre. Áno, už to není veľa. Vidíte, že to už je len na nejakých 15 cm vymodelovať. Takisto aj znútra treba trošku poprichytávať, obrusiť a začne sa príprava na striekanie spodnej časti. A ešte predtým, samozrejme, už mám prichystaný nosník zadnej nápravy, vlastne ten plech, hej. Tak to je nachystaný, ten vlastne sa potom, keď sa toto vymodeluje, tak vlastne sa potom prichytí a už by to malo byť v poriadku. No a už sa začne sa robiť tá spodná časť, začne sa tmeliť okolo tlmičov, hej. Tieto časti, kde už viem, že už nebudem robiť žiadny zásah, už sa budú pripravovať na striekanie, vrátanie tohto tu. Ano. Takže z vnútornej strany tu zase to ešte obrusím, tuto poprichytávam, áno, tu bol zase dosť tenký plech tento, hej, to som k tomu priváral, takže no bohužiaľ niekde, kde sú tie plechy strašne tenké, je to problém, ale vidíte, to je reálne pevné. Hej. Čiže sa dorobí táto časť a vlastne celý nosník sa privarí. Hej. Táto časť je už tam zapucovaná, kde bola tá diera, je prístupná. Takže takto to budem vlastne, aby tá výšková, aby nebolo vidno vlastne tie zvary a ako sú tu napríklad, hej, zvary, kde bolo zvárané, brúsené, tak to nebude vidno nič. To sa všetko zatne tmelom. A to sa potom ešte zastrieka. No. Takte som to tu trošku pretieral. No. Čiže na ten ošetrený plech natrem ten tmel a vpred sa už je pod tým, nie je len ten nástrek, ale vlastne už je tu aj ten tmel, ktorý chráni ten plech proti korózii. To som len takto skúšal trochu, takisto jak aj tu. Ano, vidíte, že ono to vytvorí takú, vyzerá to jak puding, hej? Jak puding to vyzerá, ale ono to stuhne a tá vlhkosť nemá šancu sa dostať vlastne do všetkých tých zákutí a nakoniec to bude dobré. Ešte vám vlastne ukážem, ako to bude vyzerať, keď tu bude ten nosník už uložený a prisváraný. Hej. To je trošku taká džúrka väčšia, to som trošku zle zameral, ale to nevadí, to sa spraví. Takže takto nejak by to tu mohlo byť. Vlastne mi išlo o to, lebo preto som to rozrezával, lebo v tejto strane sa mi to nijako nedalo pritiahnuť. Hej, tu bolo dobrý 2 cm. To nejako odstávalo a nedalo sa to nijak uložiť. Už je ťažko teraz nejako. Dôležité je, že tieto matice sú na takom mieste, ako majú byť. Hej. To je veľké plus. Takže
obidva strany sú rovnako. A to, že ten plech presne nejde, no bohužiaľ neviem, kde nastala chyba. Či je chybný nosník, alebo je chybná táto časť. To asi zistím, až keď budem robiť prach na pravej strane. No. Takže takto to vlastne bude vyzerať, keď sa to privarí. Takže po odstrihnutí by záplata mala takto vyzerať. Samozrejme sa obvarí všetko a obrúsi, hej. No. A keď to zatmelím, tak bude to mať, nebude vidno vlastne, kde bolo čo prevárané, kde bolo ako lepené, hej, keď to mám tak doslova povedať, ak to je. Takže, tak ako vidíte, nosník je už privarený. Z druhej strany ukončené. Tu je takáto záplatka, tu je ďalšia záplata spravená. Tu som uzavrel som vlastne ten kúsok, ktorý mi tam nedochádzal. Tu som spravil takúto záplatku na tú dieru, čo bola. Tu som to tiež zalepil. No. A z tejto strany vlastne už ukončené, uzavreté. Hej, tak toto vyzerá. To je všetko, áno, tamto sa bude robiť, až keď sa bude robiť prach. Čiže potiaľ už, ešte sa to musí obrúsiť. Takže toto je spravené. Tu je takýto kúsok. A tu je tiež takýto kúsok, hej. Čiže takéto drobnosti porobené. Všetko je poprevárané. No a teraz idem vlastne na to, že idem dávať ten držiak výfuku, ktorý by mal ísť niekde tu. Ja som to pozeral mám také fotky stiahnuté, niekto tam pofotil spodok auta. Čiže tu jak je táto línia. Škoda, že som si to ja vtedy nezaznačil. Takže tuto niekde pôjde ten držiak. No a už vlastne mám celý spodok okolo tlmičov všetko povyvárané, hej. Takže budúci týždeň začínam pripravovať podvozok a to už bude vlastne nové videjko. Toto bude už ukončené tým pádom a ďalšie budú príprava na vstriekanie podvozku, príprava batožinového priestoru, tmelenie, brúsenie a takéto veci, hej. Takže toto mi dalo zabrať strašne veľa roboty, hej, tento nosník. Strašne veľa roboty. Strašne. Takže tak. No a ešte tu taká drobnosť závit, to už kašlem dneska. Takže posledná vec, ktorá je privarená, je vlastne tento nosník výfuku. Takže tým pádom je celá táto spodná časť od nádrže až po koniec auta ako tak vyvarená, hej, v rámci mojich možností. Narad príde úprava, striekanie a skladanie. A potom sa púšťam do prahu a do vnútornej časti, hej, kde sú sedačky a tak. Takže ešte to všetko obrúsim, nech to má aj trošku vzhľad a tým pádom by som zakončil už
túto najhoršiu časť, aká mohla kedy byť na tomto aute. Takže táto časť je dokončená. Hej. Všetko viac menej tak, jak som chcel. Ešte mi tu ostali 2 závity, ale to už je najmenej, áno. Už nebudem asi nič ani zvárať. Možno brúsiť sa budú nejaké drobnosti. Hej. Vidíte, držiak výfuku je zavarený. Tak, jak má byť. No a vlastne začnú sa robiť prahy. Pravá strana, zadný lemp. No a začnem robiť túto vnútornú časť. Hej. Vidíte, tam už je diera dole. No a ďalšia robota ma čaká. Hej. Táto strana je lepšia, druhá strana je horšia. No, dúfam, že to pôjde nejako.